Projekt pre budúcnosť, Takto určite mám, alebo hovorím, v dnešnej dobe, v dnešných dňoch sa veľa vecí zmenilo a mení sa, tak ja budem hovoriť skôr opatrne v tomto, ale keď som sem prišiel, tak určite som prišiel s tým, že Slovenská liga určite bude za chvíľu málo. Nemyslím ako pre nás, ale keď si to vezmete, tak European Trophy má nejaký pilotný projekt, ktorý má nejakú budúcnosť. Je tam nejaká vízia, čo by sa v budúcnosti malo stať, bude to otázka možno 2 rokov. Samozrejme stane to, že z Českej extraligy odíde 6 tímov, zo Slovenska odíde Slovan. A čo sa stane? Možno sa stane to, že Česká a slovenské týmy sa spoja, bude znovu Československá liga. Možno to pôjde úplne iným smerom. My sme, alebo teda mal som už rokovania ohľadne European Trophy, poviem úprimne, ako nie je záujem zo strany švédskych a fínskych partnerov proste lietať do Zvorna, lietať do Košíc a proste lietať po Slovensku. Preto táto geografická poloha, ak budem hovoriť za naše mesto, je taká, že ťažko sa niekde natlačiť. Zostane nám asi skutočne dostanú nám tie české týmy, pretože hrať s Maďarmi, hrať s Poliakmi, OK, ale to náš hokej neposunie komentujeme. Preto aj sa snažíme v príprave hrať čo najviac zápasov s ťažkými súpermi, aby chalani získavali skúsenosti, hlavne mladí chlapci, a aby sme videli, ako sa hokej hrá v zahraničí, ako napreduje. Takisto aj naši juniori boli už na turnaji vo Švajčiarsku, ktorí vyhrali nad týmami, ktoré mali gro reprezentantov Švajčiarska do 20 rokov, a my sme ich ako porazili suverene. To znamená, že ten hokej sa určite nerobí zle. Ja som veľmi rád, že mám v juniorských tímoch a mládežnických tímoch trénerov, ktorých máme. No. Veľmi som rád, či je to Mikula, či je to Hričina, Kublák, Kučera, Štimel, Palo Igrini a ďalší, ale treba skutočne udržať tie podmienky, aspoň tie podmienky, ktoré sú, aby tí chlapci mohli rásť a zabezpečiť im ten prechod z juniorskej kategórie do seniorskej, pretože to je asi najťažší prechod, najťažší krok a tam sa stráca najviac talentov alebo najviac hráčov.